No. Oliver, bundu dolu. A ja, rúžová mi ide k bicyklu. No, ja myslím, že by ti mohol pasovať. Iha. Tak, aby si sa nestratil, a my sme sa vďaka tebe nestratili. Danečky, taká paráda, ty kokos. Takže, to je... máš to To takto. robil Vlado, počúvaj, vieš koľko? Ktorý Vlado? Tento Vlado. Tam máš mapy. Z tvojej strany mu ukáž. Tam máš mapy. Ešte z druhej strany. No a, že kde sme spali, vieš, aby si vedel. Nádhera. Ďakujem veľmi pekne, no to ste ma zaskočili. To máš na seba. Tak, Slovensko sa s nami lúči dažďom. Chádzame do Rakúska. Treba sa modliť, hádam to bude lepšie. Niekde v Rakúsku takýto borovicový háj a takýto krásny cyklochodník. No lebo stúpanie do krčmy neuveriteľne prudké. To sú hrdinky, ja tlačím, ale hrdinky tých posledných pár metrov do krčmy idú na kolesách. Takže hrad Hardek sme dobili, ale iba pod brány sme sa dostali a už budeme pokračovať ďalej do Rakúska. Teda do Rakúska, do Česka ideme. Tu je tá naša výprava. Tu sú Peter s jedným braňom, malým braňom. Tu je Vlado s ďalším braňom. No a tu sa ide hore na hrad. Kraj Vysočina. Tam začínajú kopce pekné a ihličnaté stromy. Tak krásy Telča. Krásy Telča. Dúfam, že je to pekné. Malé pivo a veľkú kofolu, prosím. No, smední, hladní sme. Tak už nájsť nejakú hospodu a dobre sa najesť. Tí najlepší sa hnali dopredu a na kopci už nevládali a čakali, kedy prídem ja, aby sa mohli zaháknuť a v háku pokračovať, lebo nie každý je taký frajer. Tak Humpolec, spoločné fotenie pod taktovkou vedúceho výpravy. Svému najslavnejšímu prisťahovalci Hliníkovi, vďačný spoluobčané. A hneď za tým je Hujerová švestička. A nevyzerá, že by mala rodiť, ale bude rodiť, bude mať nejaké tieto. No a tu proti svetle naša mini výprava pripravená. Lipnice, mesto Jaroslava Haška. Tu žil a zomrel, keď písal dobrého vojaka Švejka. Boli sme niekedy dávno pri Čapkovej chalupe a teraz máme dom, kde žil a zomrel Jaroslav Hašek. Tu ho písal, dole hospoda, hore pokoje, v jednom z nich žil. Vyšli sme do Svietle nad Sázavou. No ale vyzerá, že je veľmi málo vody, sucho. Takýto nádherný cyklochodník, z jednej strany rieka, v tieni. A my máme krásny cyklochodník. Našu výpravu
ponad Sázavu a takýmto lávkovým mostom. No, takže v Sázave nás chytila takáto búrka. Musíme vydržať niekde schovatí. Uvidíme, čo sa bude diať a ako dôjdeme dobre do Veľkých Popovic. Posledná etapa, bez 2 braňov, technické problémy, ale Praha už je blízko. Takže takto bicyklujeme pred Prahou, posledné stúpaničko, potom už hádam bude zjazd iba do mesta. Takže kúsok za Braslavou, pri Zbraslavi sme sa pripojili k Vltave a do centra mesta takýmto krásnym cyklochodníkom popri rieke sa dostaneme. Vyšehradný tunel, opatrne musíme ísť, nie je dlhý. A sme na druhej strane. Takto nejako toto vyzerá Kampa, Karlomost a výprava cyklistov zo Slovenska. Sme si dopriali írsku kávu na peknom historickom nádraží, Praha hlavní nádraží, ale v historickej budove.